We must make big congratulations. It's a big win for our opponents. And of course, it's a big lesson. Pan McInnes pogratuloval víťazovi z Dunajskej stredy. Taktiež zhodnotil, že bolo to veľké ponaučenie aj pre nich, že si to užili. Takisto je rád, že dal šancu celému týmu, aj stredajúcim chlapcom, ktorí z toho budú mať tiež veľký zážitok. You know, they should remember the lessons from this defeat, yeah. Som sa poďakovať, že vôbec taká príležitosť sa nám naskytla zahrať si z jedným z schopných európskych tímov, ako je Manchester United. Že sme zvíťazili ten zápas, tak samozrejme chlapci sa tešia, majú z toho radosť. Je to také nabudenie do ďalšej práce, že uverili vôbec tomu, že s takým tímom ako Manchester môžu hrať vyrovnanú partiu a môžu aj zvíťaziť postihnutým fotbalom nejakým, aj keď samozrejme tí chlapci z Manchesteru technicky a fotbalovejší, ale my svojou nejakou bojovnosťou a nejakým takým srdcom, čo sme položili do tohto zápasu, tak sa nám podarilo to zvíťaziť. Já jsem říkal hráčům Dunajské stredy, že určitě vyhrajou, tak jsem rád, že jsem předpověděl dobrý výsledek, protože i když já žiju v Anglii, jsem anglický občan, tak srdcem budu vždycky Slovák, protože moje žena je Slovenka a když víte, že jsem Angličan, tak se mnou nebude, že? Takže jsem rád, že to takto dobře dopadlo. Kluci na to nezapomenou, budou mít dobré vzpomínky a o tom je fotbal. Fotbal je o zážitcích, o ideálech, o snech, které se budou plnit. Je to niečo fantastické, že my takýto klub môžeme privítať aj u nás a to, tie silné myšlienky, plány, ktoré máme aj spolu s pánom Tomenským, verím tomu, že raz sa pretavia do skutočnosti a nielen, že zaruší to naše dobuduje sa toto naše tréningové centrum a tým vlastne vytvoríme podmienky a predpoklady na to, aby sme sa raz priniesli snáď aj A tým Manchesteru na sústredenie a určite nebudú lutovať a aj tým trošku predať zviditeľný toto krásne miesto nielen na Slovensku, ale aj v Európe. Tí mladí chlapci, nielen tí, čo podávali lopty, ale ktorí boli na tribúnach a tá mládež, keď vidí také mužstva s takou históriou a by som povedal aj tá úroveň hry sa mi neosobne ako bývalému, tiež som hrával futbal, ale takému divákovi veľmi páčila, takže je to super vec. Mladí popračtí fotbalisti klepají na otevřené dveře, ale zatím nikdo nezaklepal. Ani jeden delegát z mladých Popračanů za námi nepřišel a neřekl, rádi bychom si zahráli. Ale pokud přijdou, tak vždycky si můžou zahrát. Ale zatím nás o to nikdo nepožádal. Já jsem členem správné rady, budem to ďalej šířit, co se týká toho na správné radě, to je jedna věc. Na druhé straně město má dvě akcie dohodnuté s panem Vejtou, budeme řešit, aby jsme chceli, aby naši, víte, že tu trénovali mladí popradskí chlapci s trenérmi a s hráčmi z Manchesteru. Už len to pretaviť do tej určitej kvality a nastavenia tých mužstiev, aby to bolo, by som povedal, rovnocené. Myslím si, že naši juniori sú teraz veľmi dobrí, ktorí hrajú, myslím, to je U19,
sú prví v druhej lige, takže nájdeme cestu a spôsob, ako by sme to dokázali pretaviť do takého zápasu.